Vítajte, ja som Rastislav a ideme v električke číslo 3 z Rače do Petržalky. Teraz sme na zastávke Blumenthal. Nasledujúca zastávka je Americké námestie, takže teraz po tejto zastávke Blumenthal sa budeme presúvať smerom na Floriánske námestie a z neho potom budeme prechádzať na Americké námestie. Takže ideme teraz smerom na Floriánske námestie. Znamená, že električka sa teraz zarazuje do výhybky a ide smerom na Floriánske a Americké námestie. Takže Floriánske námestie. A teraz ideme na prestupnú časť smerom na Americké námestie. Takže nasledujúca zastávka je Americké námestie. Sme na Americkom námestí, takže zastávka sa volá Americké námestie.